Doposiaľ sme pracovali exkluzívne s vnútorným stavom. To znamená, hodnoty boli iba dostupné v rámci daného komponentu. V reálnej aplikácii však musíme tie data odozdávať z rodičovského komponentu smerom k potomkom, k deťom. Aby sme to mohli urobiť, musíme deklarovať vlastnosti. Tie vlastnosti majú v angličtine skratku props. Props, tie sa vyskytujú napríklad aj v Reacte. Svelte, aby tá vlastnosť bola dostupná v tom potomkovi, musíme použiť kľúčové slovo export. V našom príklade tu máme ten vnorený prvok, máme tu premennú odpoveď. Tú premennú odpoveď deklarujeme, ale neinicializujeme. To znamená, nepriadujeme k tej premennej odpoveď nejakú hodnotu. Keby sme to urobili, že tu dáme odpoveď, programovanie s Yetim, tak by všetko fungovalo tak, ako má byť. Nedefinovaná hodnota by zmizla. Lenže môžeme si predstaviť, že tú odpoveď dostávame niekde zvonkajška do tohto rodičovského komponentu. Tu chceme tú premennú nastaviť pomocou vlastnosti, tak sa to volá ten atribút, a chceme to nastaviť na hodnotu 42. Množinové zátvorky, berieme to ako javascriptovú oblasť. No aby táto odpoveď, ktorú používame rodičovi, bola taká istá premenná, ako je v potomkovi, musíme túto premennú exportovať. A už to funguje tak, ako sme očakávali. To je ďalší únos, ktorý robí Svelte po tomto únose, po deklarácii. Svelte uniesol aj kľúčové slovo export. Funguje to trochu inak ako v javascriptových moduloch.